Hodinu zeme odštartoval koncert v kostole Najsvätejšej Trojice už v piatok večer 18. marca. Ten bol venovaný aj pôstnemu obdobiu a niesol výstižný názov Koncert pre orgán, akordeón a ľudské hlasy. Gregoriánsky chorál v podaní príležitostného mužského zboru zloženého z pedagógov Základnej umeleckej školy Desidera Kardoša rozozvučal ako prvý múry miestneho chrámu. O otvorenie sa príhovorom postaral riaditeľ umeleckej školy v našom meste Silvester Lavrík. Následne sa predstavili vynikajúci slovenskí hudobníci. Na orgáne Jan Vladimír Michalko, bývalý profesor a dekan hudobnej a tanečnej fakulty Vysokej školy múzických umení v Bratislave, ktorý zahral skladby Johanna Sebastiana Bacha a iné diela. Hrou na akordeón sa predstavil Boris Lenko, tiež pedagóg na VŠMU, ktorý vsadil na starých majstrov, ale aj na vlastnú tvorbu. Na koncerte vystúpil aj detský spevácky zbor našej základnej umeleckej školy. Či mezzosopránistka Angelika Kulánová-Pavlechová. Na druhý deň sa pri príležitosti už 6. celosvetového environmentálneho podujatia Hodina zeme v našom meste konalo viacero akcií. V ranných hodinách prebiehal zber odpadu v okolí potoka Dubnička, kde dobrovoľníci a 18 gymnazisti vyzbierali viac ako pol tony odpadu. Hlavný program sa odohrával večer na námestí, ktoré bolo vyzdobené viac ako 200 svietiacimi lampiónmi, ktoré priniesli žiaci a učiteľky zo základných škôl v našom meste. V predchádzajúcich dňoch prebiehala súťaž zbere odpadu na základných školách. Zájazd do hviezdárne, ktorý venoval primátor mesta Marián Chovanec, vyhrala základná škola Partizánska, ktorá počas týždňa vyzbierala 250 kg odpadu. V kultúrnom programe vystúpili mažoretky z Centra voľného času, tanečničky z Dankanda. Svoj spev s doprovodom gitary predviedla Simona Boďová či Martin Tomášových s kapelou. V prestávkach boli odprezentované prebiehajúce projekty verejného osvetlenia, separovania odpadu či plánovaná výstavba dopravného ihriska. Popri vystúpeniach si mohli zúčastnení prezrieť výstavu umelkyne Evy Ďurišovej či Michala s jeho ohnivou show. 5, 4, 3, 2, 1, buď tma. O pol deviatej sa aj naše námestie ponorilo do tmy, tak ako tisícky miest po celom svete. V čase Hodiny zeme celosvetovou kampaňou zameranou na zvýšenie povedomia verejnosti v oblasti klimatických zmien. Zúčastnili sa aj bajkeri z cykloturistického klubu Viking svojou spanilou jazdou. Na Dubničke zorganizovala základná umelecká škola vo svojom areáli Happening tanečného a výtvarného odboru s názvom Tanec svetiel. K úspešnej organizácii prispeli Centrum voľného času, mestské kultúrne stredisko, Základná umelecká škola Desidera Kardoša, Občianske združenie ŠOK, Rada mladých, Základné a materské školy, Gymnázium i vedenie mesta. Pripomínať si, aká je príroda pre nás dôležitá, aby sme si nemali len počas hodiny zeme, no mali by sme sa k prírode správať s väčším rešpektom počas celého roka.